friends, I'll tell you your future. Your joy ain't like you're a loser. As a young kid, I ride on a scooter. I'm the source, I'm the man, I'm the router. Now we got four more, couldn't drop sooner. So show me your friends, I'll tell you your future. OK ľudia, vítajte pri novom vlogu. Aktuálne je 9:44, OK, wow. Chill little guy. OK ľudia, čiže aký je plán dnes? Dnes vám ukážeme cca celý deň, ako prebieha taký bežný natáčajúci deň, alebo ani nie natáčajúci, ale bežný deň dvoch biznismenov fitkových. Takže jo, OK, máme meet s Paťom na 12. cca. Tak vám to poviem, veľké veci v pláne, ale nebudem spoilovať nič. Každopádne, čím by som začal? Napadla mi jedna vec, ako si nahnať nejakých ľudí na YouTube, aby to videlo viac ľudí. Skúsil by som takú týždennú challenge s tým, že 3-krát denne budeme vydávať videá na TikTok. Klipy z videí, proste klipy z vlogov, lebo viete, na YouTube si musí človek proste kliknúť na to video, musí chcieť ho vidieť. Kdežto na TikToku boom, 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 scrollujete a neviete jak, boom a vyskočí na nich nejaký funny klip z našich videí, takže yes, to by bola celkom cesta, takže poďme urobiť prvý klip. Jo, OK, poďme na to, guys. OK, takže nahrávam obrazovku, OK, čiže v prvom rade otvoríme YouTube, pôjdeme na Rustyvision channel, guys, OK, dáme si videá. OK, viem, že z tohto najnovšieho vlogu, teda aktuálne najnovšieho, sme ešte nič neklipovali. Čiže aké sú tu také funny časti? Toto nič. Boom! Bombombini cosini, OK. OK, a toto reálne stačí na celý klip. Že otvoríte si CapCut, OK. Teraz nájdete tú časť, ktorú chcete klipovať. Mne už napadol vtipný popis ku tomuto. V podstate by som dal nejaký popis typu, že tí dvaja kamaráti zo zadnej lavice, o ktorých nikto nepočul 10 rokov. Niečo na ten spôsob, chápeme sa ľudia? Lavice, o ktorých nikto nič nepočul 10 rokov. Je to podľa vás v pohode, guys? Hodíte si watermark takéhoto YouTube bloga. OK, tu je to podľa mňa fajn. A ešte dáme text, kde bude názov YouTube kanálu. OK. OK. A reálne tu na naša práca končí. Čiže, jo, takto už v podstate iba ďalších 20 TikTokov takto treba urobiť. Na tom idem pracovať úprimne, kým asi nepríde Paťo. Raňajky sú vo mne, takže je to good. A jo, dám vám potom vedieť, budem vás updateovať, jak sa darí a všetko. OK, ľudia, aktuálne sú už 2 hodiny. Paťo mal dosť nejak okolo 12 a nedošiel, takže asi má nejaké iné povinnosti. Niekto klope? What? To kto je? Kto tam je, ľudia? To čo je za idiota? Servus. Toto je tvoje? Čo, večera už je nachystaná? Koľko je hodín? Dám ti nápovedu. 1 plus 1 je? 5. OK. To čo je medzi nami? Tá žiara. OK, ľudia, takže napadlo nám, aktuálne nemáme žiadne objednávky teraz, lebo je víkend, tak nemáme dnes žiadne objednávky, ale máme nápad na takú challenge, v podstate, že si tu dáme, že kto rýchlejšie zabalí fiktívnu objednávku, hej, aby ste vedeli, že keď vám budem baliť objednávku ja, že ste v bezpečí a keď vám bude baliť Paťo, že to bude meškať tak rok. OK, čiže Paťo už je ready, ak môžete vidieť. Tu som nachystal všetky tie veci, čo potrebujeme väčšinou. OK, nie sú tu akože štítky, hej, s informáciami, lebo teraz toto sú len akože objednávky. Každopádne, boom, 2 nálepky, 2 obálky, do ktorých je tričko a samotné trička. Každopádne som si pripravil challenge, že
by to mohlo byť zaujímavejšie, keby po celom byte rozmiestnime proste, že nálepky budú na jednom konci bytu, trička na druhom konci bytu a takto, že proste si dáme na čas šprinty cez celý byt, teda sklad, chápeme sa, že a jeden to bude proste časovať, že kto to zabalí rýchlejšie. OK, prvý účastník bude Patrik, takže... Ja. Jo. Som tu porozmiestňoval už veci. Nálepky sú tu, trička sú tu a vlastne obálky sú tu. Čiže OK, timer is ready, man. Yo! Si chorý? Tvoj kaktus ma popichal. Tento by nepopichal nikoho, kámo. OK. Ale vieš čo, ako by sme mohli začať? Čo zas? Sedím na stoličke. Nie, môžeš stať, kámo. Ale proste bude to viac ťažké. Safety first, guys. 3, 2, 1, teraz. OK, už to beží. OK, tričko, nálepka. OK. Jasné. Boom. OK, čiže je to 19,5 sekundy. 3, 2, 1. Ty si skorej začal. Cheater. Tak to odrátame. Mám svalovicu na nohách, kámo. Oh. Nedáš to. Dám to, kľude. Boom! Easy. Takže som vyhral. Jak? Ja Ty si som mal mal 19,47. Ale mal. Keď odrátame ten čas... Ľudia, takže o sekundu som vyhral. Nauč sa prehrávať. Pretože niekto tu vyštartoval skore o sekundu. Ľudia, takže práve sme si kúkli videa za záznamu a vyzerá to tak, že tento tu podvádza o 2 sekundy. OK, ľudia, vždycky si takto na začiatok dňa radi ideme aj s Paťom zabehnúť. Oh. You see it? You see this guy, man? Že poďme si na chvíľu zabehať a yes. OK, ľudia, máme dobehnuté. V podstate ne. V realite absolútne nechodíme behať. Len sme si povedali, že každý podnikateľ proste vstáva 3:30, ide si zabehnúť, ja neviem čo, takže sme to museli napodobniť. Každopádne, RustVision.com in the bio, man. Link dole v popise, guys. Počkaj, za čo sedíš? Za čo sedím? Za to, že predávame asi najlepšiu kvalitu triček reálne na Slovensku za najlepšiu cenu. Toto trafím tam do toho koša, tak si musíte kúpiť tričko, takže let's go. Dobre ľudia, takže akurát sme pred fitkom. Boli sme ešte vybaviť jednu takú veľmi dôležitú vec, čo sa týka budúcnosti, ktorú ešte nemôžem veľmi rozvíjať ani vám priblížiť, že o čo sa jedná. Ale poviem vám takú vec, ešte sme do Faxcopy vyrobiť plagáty a to je všetko. Odtiaľ už vám nič nepoviem. A jo, tuto máte nejaké zábery z fitka. Tak máme to tu, ale neukážem vám nič z toho, takže uvidíte v budúcnosti. V ďalšom vlogu reálne už to bude. V ďalšom vlogu, no? Takže stay tuned. OK ľudia, takže sme po fitku. Nefoťte si ma, nefoťte si nás. Kámo, počuj, ja neznášam, keď si nás všetci fotia na verejnosti.
Prestaňte! Kámo, skús. Kámo, ľudia, to je až sila, aký už sme známi, že proste človek si nemôže ani na Ani na sekundu nemôže ísť na denné svetlo, lebo proste... milión, problém. milión fanúšikov, paparáci všade na každom rohu. OK, ľudia, ak môžete vidieť racism.com, link dole v popise, guys. Pre tých, čo chcete podporiť naše videá a nás celkovo, veľmi si vážime každú jednu objednávku, každé jedno zliadnutie. Ak nemáte ešte odberúčia, hoďte a vidíme sa na budúce, guys. Veľké veci coming soon. Yes, sir!